Ako pokročili rokovania ohľadom protivzdušnej obrany? No v zásade sme v takom finále, aj keď aj do toho finále prichádzajú ďalšie ponuky, o ktorých naši kolegovia rokovali tento týždeň na francúzskom veľtrhu Eurosatory, kde vlastne sú 4 spoločnosti, ktoré majú záujem vlastne ešte nám predložiť svoje finálne ponuky. My sme požiadali aj ministerstvo štátu Izrael o rozšírenie tých ponúk, čo vlastne k čomu došlo asi pred 2 týždňami. Tá nová ponuka vlastne bola zaujímavá nielen z ekonomického pohľadu, ale aj z časového pohľadu. Ale každý ten systém je niečím trochu iný. Niektoré systémy používajú systém rakiet zem-vzduch, niektoré využívajú rakety, ktoré sú používané v bojových lietadlách a odpolujú ich zo zeme a majú vlastne ten istý účinok. A zároveň sa dajú využiť aj v rámci novej skladby nášho bojového letectva. Čiže tých kombinácií je tam naozaj veľa. Máme záujem, aby sme boli v tých mechanizmoch stredného dosahu a mali možnosť mať aj rakety na ten predĺžený dosah až do 150 km. Z toho vyplýva, že predbežne sa bavíme, aby tak chrbtica celého protivzdušného systému bola postavená na nejakých 4-6 systémoch stredného dosahu a 2, ktoré by boli strategického charakteru pre ten dlhý dosah, aby boli tak strategicky umiestnené v rámci Slovenskej republiky. Čiže my sme chceli viac, predovšetkým kvôli tomu, že nie len chrániť strategické ciele, ktorým štandardne býva hlavné mesto a najmä tomu jadrové elektrárne, ale aby sme boli schopní v každom kraji nasadiť protivzdušnú ochranu a chrániť predovšetkým civilné ciele, lebo to je najzákladnejšie z môjho pohľadu, aj vojna na Ukrajine to ukázala, že najpodstatnejšia je protivzdušná ochrana, potom všetko ostatné ide za vec. Vieme možno od koho budú, lebo vy si vlastne minulý týždeň hovorili, že sú 2 ponuky od Izraela, ale na dennej báze sa tie ponuky ani nejako menia. Či ste sa nejako teda finálne dohodli, prípadne možno či je dohoda aj s odchádzajúcim premiérom Ruttem, aby teda fungoval taký rotačný princíp? To sú 2 rôzne veci. Poprvé, samozrejme, máme diskusie so štátnymi spoločnosťami štátu Izrael, čo je IAI a Rafael. Plus ešte máme diskusie so spoločnosťami NASAMS teda so spoločnosťami, ktoré produkujú systém NASAMS a SEMPTY. A to je práve do tej kombinácie, že si nemyslím, že to bude jednoliatý celok jedného systému pre všetko, práve preto, aby sa vedeli niekedy aj vzájomne zastúpiť. To je naviazané na radary, ktoré sú nevyhnutné, aby boli naše územie extrémne členité, takže musíme vychytať aj všetky tie mŕtvé uhly, aby vlastne práve v týchto častiach niektoré riadnené rakety pochod draholetu si proste neprešmykli sa popod radary a to je extrémne náročné, pretože tie predchádzajúce štúdie, čo ostali aj po bývalej vláde, boli teda nedostatočné, pretože rátali v prvom prípade s nákupom jedného systému, čo je extrémne málo. To, čo vy spomínate, to je vlastne priorita, ktorú sme my kládli na srdce novému generálnemu tajomníkovi, na ktorej sme sa zhodli, aby v rámci toho hesla, ktoré NATO používa v rámci odstrašenia, to odstrašenie bolo schopné NATO preukázať aj tým, že zabezpečí v rámci rotačného mechanizmu alebo akokoľvek iného aspoň jednu protileteckú batériu, ktorú budeme môcť umiestniť v rámci Slovenska do príchodu tých, ktoré sme si objednali a ktoré vlastne budeme zazmluvňovať v najbližších týždňoch. To v tých najbližších týždňoch ste hovorili, že vlastne by to malo byť do konca júla, čiže ako vyzerá tá finálna dohoda? Hovoril som už aj do konca marca, podľa mňa som hovoril aj do konca apríla, ale tým, že tie ponuky sa dynamicky vyvíjajú, my sme nemohli podpísať zmluvu, ktorá bola predrokovaná, pretože tam bolo zakázané posiať úroky z omeškania. Ja neviem, že kto radil bývalej vláde s takýmito nezmyslami do zmluv, ale keď vy zakážete úroky z omeškania, automaticky tá firma nie je motivovaná to dodať na čas. A dokonca v niektorých prípadoch sa jej oplatí meškať, pretože tým, že naďalej je ostala zachovaná indexácia cien podľa toho, ako rastie inflácia, no tak samozrejme sa im oplatí dodať neskôr, pretože budú mať lepšiu cenu. No tak to sme nemohli prijať. No a tie rokovania sa naozaj zadrhli, pretože boli sme už veľmi blízko toho, aby sme to nejakým spôsobom dorokovali, ale momentálne aj tie nové ponuky spôsobili, že sa sflexibilnili ponuky aj tých starších, ktorí to mali vyrokované. Takže preto to nemáme ešte uzavreté, alebo zrazu sa všetky veci a na novo tie podmienky otvorili a zrazu je možné
možné mať vyšší ten strop v rámci tých úrokov z omeškania a o toto tu bojujeme. V podstate už o niektoré konkrétne ustanovenia zo zmluvy a zároveň sa pozeráme, že čo do tej kombinácie, dajme tomu k 4 alebo 6 systémom z Izraela by sme ešte dopracovali, či to bude tiež izraelský systém, alebo si vyberieme niektorú z európskych verzií. Dobre, ak sa môžeme posunúť aj ďalej, ako možno vyzerá vyšetrovanie atentátu na premiéra, je tam možno nejaký posun, nejaké nové informácie? Posun je predovšetkým v tom, pani redaktorka, že žiadne informácie zo spisu neunikajú. To je asi ten základný rozdiel, ktorý môžete vidieť oproti predchádzajúcemu obdobiu. Preto ani ja žiadnu bližšiu informáciu nemám. Myslím, že ak budú mať prokurátori a vyšetrovateľia nejakú informáciu a potrebu zdieľať nejaký postup v tomto vyšetrovaní, tak nás tým oboznámia. Zatiaľ platí všetko to, čo sme povedali. To jednak nie je možné ani vyvrátiť, lebo veď to bolo potvrdené aj samotným páchateľom, aj v jeho výpovedi pred väzobným súdcom, ale všetky ďalšie detaily, ktoré majú spracované, nemám vedomosť. Skôr, či napríklad bol teda osamelým vlkom, alebo máte nejaké informácie o tom, že nejakým spolupracoval? To je všetko to, čo naďalej ostáva vlastne v spise, až bude mať takúto potrebu niekto informovať, tak bude. Ja túto informáciu v tejto chvíli nemám. Opozícia tvrdí, že ak by takéto opatrenia boli možno prijaté pred pol rokom, že aj tak by to nezabránilo atentátu na premiéra, a preto stojí teda tá otázka, či naozaj možno v budúcnosti ochráni nejakých ústavných činiteľov práve takýto súbor opatrení. Viete čo, opozícia je vždy múdrejšia ako realita. Ja si myslím, že tá séria opatrení, ktorá bola prijatá, určite tú bezpečnostnú situáciu zlepší. A predovšetkým najväčším nepriateľom všetkých bezpečnostných opatrení je rutina. To znamená, keď prestanete dávať pozor, keď si myslíte, že sa nič nemôže stať, tak ten výkon tých opatrení je naozaj znížený. Vždy platí, či pri bezpečnosti alebo katastrofách, že prevencia je najlepší liek a preto vlastne musíte predchádzať, musíte ísť pred problém, musíte či už spravodajskými informáciami alebo operatívnymi informáciami prezisťovať situáciu v teréne, preverovať to vždy pri účasti jednotlivých ústavných činiteľov v teréne a tým dokážete vylúčiť 90% všetkého rizika. Ten zvyšok sa už potom o to môže postarať tá osobná ochrana. Viete, že práve prijatím tohto zákona dojde k nejakej deeskalácii atmosféry, o ktorých teda hovorili aj konfliktné diskusie medzi viacerými politickými stranami a teda aj v spoločnosti. Bude to tak? Možno bude nejaký okrúhly stôl, ktorý avizoval Peter Pellegrini, kam sa posunie aj vďaka Lex Atentát, možno spoločnosť a politika? Tak neočakávame, že tá deeskalácia bude prebiehať viditeľne, každý deň sa bude mať lepšie, ale keď začnete obmedzovať tie príčiny, ktoré viedli k radikalizácii, dajme tomu aj atentátnika. A všetky tie hrubé útoky, ktoré vlastne boli v tom čase proti Smeru, tak pochopiteľne máte možnosť zvolniť tú diskusiu a dostať sa viacej k tej vecnej diskusii. A tá sama o sebe deeskaluje to napätie a môže byť vnímaná aj obyvateľmi, že sme vo mnoho väčšej politickej kultúre. Samozrejme, každý sa musí pozrieť do zrkadla. Dnes som videl niekoľko titulkov v rámci napríklad denníka N, ktorý v tom proste plynule pokračuje. Čiže niektorí sa vlastne nepoučili z toho a mám pocit, že nerozumejú, že demokracia o tom, že väčšina ľudí si vyberie svojho lídra. A to, že sa s tým nevedia v denníku N vysporiadať, s tým ale im nič neurobím. Ale my budeme pripravať ďalšie opatrenia, aby sme už tie lži, ktoré boli produkované, nemohli prejsť len tak, pretože na nich sa vybudovala vlastne tá radikalizácia a my tú pravdu potrebujeme. Potrebujete ju vy, potrebujeme ju my, len sa musíme dohodnúť, akým spôsobom ju budeme chrániť. V tom smeruje moja ďalšia otázka, že ako budú vyzerať tie ďalšie opatrenia. Plánuje sa aj Lex 2, kde teda hovoríte, že nemožno zverejniť informáciu bez toho, aby mala dotknutá strana možno sa brániť. Nie je toto možno novinársky princíp, ktorý by mal fungovať aj dnes, že dáme priestor obidvom stranám, ak máme nejakú informáciu, požiadame vás o stanovisko, či to tak je alebo nie je. Ak sa nevyjadrite, tak budeme... Sú také veci, kde musíme trošku diskutovať všeobecne, že musíme si povedať, dobre, tak chcete naďalej niekto robiť nejaké bulvárne titulky aj v mienkotvorných médiách, ja sa dneska bavím na pravde. Hej? Denník Pravda, videl som len titulok, ktorý ma práve zaujímal. Vláda má záujem, to bol zjavne útok na pána ministra práce sociálnych vecí Erika Tomáša, má záujem znížiť 13. dôchodok pre predčasne odidených do dôchodku. To vás zaujíma, prečo by sme pri snahe dodržať sociálny štandard chceli znižovať 13. dôchodok, keď sme práve prijali. Potom sa dočítate, že sa neznižuje, ale že sa vlastne len
na úroveň všetkých ostatných dôchodcov dorovnáva, pretože nejakým nedopatrením sa stalo, že ten výpočet bol nesprávny. Čiže nie je to zníženie štandardu, ale naopak potvrdím, že ak má byť 13. dôchodok 606 eur, alebo takéto nejaké číslo, tak nemôže byť 630, lebo ten výpočet zle vyšiel. Takže sa vlastne všetkým dáva rovnako, čo je správne opatrenie, za ktoré absolútne hlasujem. Ale keď ho postavíte takýmto spôsobom, samozrejme snažíte sa navodiť dojem, že minister práce a sociálnych vecí znižuje sociálny štandard, čo je neprípustné. Čo je nepripustné pochopiteľne takýmto spôsobom pristupovať k tej informácii, lebo chcem byť zaujímavý. Musím sa trošku pozrieť na to, že ako to vlastne chceme stavať, bo nie je len všetko o samotné lži, že bol som tam alebo nebol som tam, ale ako ju samozrejme postavím. No bude ten zákon reagovať na diskusiu s vami, pretože ho nebudeme predkladať bez toho, aby sme si nepovedali, o čom hovoríme. Tie diskusie budú dlhodobé, budú veľké. To nie je jednoduché, že príjmeme jedno opatrenie a už z čierneho bude biele. Nie. Musíme sa naučiť tú kultúru zlepšovať, pretože nemôžeme to prijať bez tej participácie, to by sme ako nefungovali. Niektorí o tú participáciu záujem nemajú, to je napríklad Janigen, ktorý to dneska deklaroval úplne jasne, ale niekto zase áno, pretože chce žiť v lepšej, kultúrnej a pokojnejšej spoločnosti. Ešte v tej súvislosti Andrej Danko hovoril aj včera teda o vzniku Národného mediálneho úradu, ktorý má v podstate nahradiť Radu pre mediálne služby. Na toto už je nejaká zhoda v koalícii, alebo o tom hovorí iba Slovenská národná strana? Tak predovšetkým to má Slovenská národná strana to má predovšetkým na starosti, keďže to je vlastne v portfóliu, ktoré ona zastrešuje. A my si na predložené návrhy počkáme a pozrieme ich, ale samozrejme ten mediálny koncept je z môjho pohľadu správny. Je dôležité, ako bude ten jeho obsah presne vyzerať a ako budú zachovávané jednotlivé práva a povinnosti zúčastnených strán. Či to už nerobí Rada pre mediálne služby, že teda sleduje nejakú objektivitu, vyváženosť a podobne a má teda nejakú kompetenciu aj sankciovať? Nejaký záväzok zo strany európskych predpisov, kedy musíte urobiť nejaký mediálny orgán, tak myslím, že toto je tá hlavná reakcia a vo zvyšku ten obsah sa upraví podľa toho, aby to lepšie fungovalo. A chceme rušiť ďalšiu inštitúciu, nie je možno lepšie ju reformovať fungujúcu už? Ktorú máme na pre mediálne služby? Toto na mňa kladete otázku, aby som vedel všetko. Nie som odborník na túto oblasť a preto neviem ani komentovať. Já se vrátím ještě k tomu Lex atentát. Nebylo by lepší třeba tu doživotní rentu projednat v normálním legislativním řízení a ne ve zkráceném, protože tak to opravdu vypadá, že připravujete půdu, protože Robert Fico už se nevrátí. Viete sa, ako máte vy pocit z toho, že akú pôdu pripravujem, zase s tým ja nič neurobím, ten výklad môže byť ľubovoľný. Ja som pripravil sériu opatrení, ktorú som považoval, že je dobré bola v jednom zákone a myslím si, že ani samotný zákon o skrátenom období nepredpokladá, že všetky veci, ktoré sú v ňom, musia spĺňať všetky kritériá skráteného konania. Mne tento balík príde kompaktný, staviame tam do statusu dlhoročných politikov, či už premiérov a predsedov parlamentu do rovnakej pozície ako prezident, s nárokom na to, že tu má dvojnásobný počet, ako má prezident. Toto nie je novinka, ktorú zavádzame, my ju tu máme, len k nej prijaďujeme ďalších dvoch z troch najvyšších ústavných činiteľov. Každý v rámci trojdelenia moci má na toto nárok. A z môjho pohľadu je to súčasťou aj toho bezpečnostného opatrenia, nielen preto, že mu garantujeme tú bezpečnosť, ale aj preto, že naďalej týmto spôsobom ho podporujeme, aby zostal naďalej v politickom prostredí a mohol v ňom naďalej pôsobiť, pretože ľudia, ktorí dokázali 5-krát vyhrať voľby, zjavne majú tomu štátu čo ponúknuť a čo povedať aj v radách na ďalšie smerovanie krajiny. Tak ako to robí dnes prezident Ivan Gašparovič alebo aj všetci bývalí prezidenti. Jak probíhá teď rehabilitace teda pana premiéra? Nesledujem mu dennodenne, ale prebieha so sústredím sa na tie dve oblasti, ktoré poznáte a myslím si, že postupuje úspešne, nie super rýchlo, ale je to lepšie a verím, že tak ako slúbil v tom videu na prelome tých mesiacov na začiatku júla, že opätovne stretneme pána premiéra aj na nejakom verejnom stretnutí. Vy jste mluvil o tom vymáhání těch pokut při přestupcích. Jakým způsobem to vlastně chcete dělat v rámci těch sociálních sítí? No v zásade urobili sme tú úpravu v tom trestnom zákone, ktorá sa nestretla s nejakým pochopením, tak niečo podobne budeme vymýšľať, aby tam ten nejaký Damoklov meč bol, že jednoducho tu vznikol priestupok a tu je nejaká pokuta za neho, ale keď ju človek nezaplatí viacnásobne, no tak potom prichádza o mnoho bolestivejšie opatrenia. Aké? Budeme o ňom diskutovať. Ještě se vrátím k těm shromážděním. Ptala jsem se na to i paní Kolíkové. Nebude to zabrání tomu dialogu ve společnosti, když bude jedno shromáždění pro a jedno proti úplně vlastně odděleně a nebude moci vlastně spolu mezi sebou ti lidé diskutovat, protože nám všem evidentně jde o ten dialog v té společnosti vzhledem k tomu, že je rozdělená a takhle vlastně rozdělíme už úplně.
to ste dosť nepochopili právo na zhromažďovanie, pani redaktorka, pretože o žiadnom práve na dialog sa v ústave nehovorí. V ústave sa hovorí, že ak vy so mnou nesúhlasíte a chcete protestovať proti môjmu výkonu práce, vy máte právo na to, aby ste nikým nerušene mohli toto svoje právo vyjadrovať. A ten kontraprotest je až ten druhý, ktorý chce vám zabrániť v tom, aby ste ten svoj názor mohli presaviť. A vy v ňom musíte byť nerušená. A to platí vo všetkých európskych rozhodnutiach, európskeho súboru ľudské práva, vo všetkých štandardoch je, že vy máte mať to právo primárne chránené. A všetci ostatní si musia počkať, no tak to povedia na druhý deň ten svoj názor. A chcú diskutovať, tak si spolu zavolajú, pôjdu do kaviarne, nemusia zorganizovať verejné zhromaždenia, môžu diskutovať na všetkých verejných fórach, môžu ísť diskutovať ako politické strany, aj do parlamentu, to sa nejako nevyvracia. Ale právo na verejné zhromaždenie, na pokojné verejné zhromaždenie garantované ústavou a medzinárodnými dohovormi a štát ho musí byť schopný garantovať, aby vy ste pri tom svojom výkone neboli rušení niekým, kto s vami nesúhlasí. Já jsem to asi špatně formulovala, ale opravdu, když se střetnou dva názory, tak děje se to všude možně, tak není to... Tam na to priestor nie je na diskusiu, pretože z toho vždycky vyjde práve tá eskalácia toho napätia, pretože väčšinou to býva emotívne. Práve preto sme si povedali, že sa nesmú rušiť. Ale aj dneska tie opatrenia robíme, len teraz je to presne v zákone definované. Ještě jste řešili ten let na ten fotbal, tak vy jste tam mluvil o tom, že vlastně nevíte, kolik by stál i vlastně ta normální linka vlastně do Düsseldorfu, do Německa, tak já jsem se dívala, ta zpáteční let stojí 240 €, takže i kdybych jich letělo třeba 20, tak furt to bude levnější než speciál. Akože môžete si vyrátať letenku cez Ryanair, ale myslím si, že vám tam neumožňuje, aby ochrana, ktorá bola daná či už riadiacemu predsedovi parlamentu alebo ministrovi vnútra, ktorí vlastne cestujú so zbraniami, pochopiteľne. Asi by ste nenastúpili za tých 240 € do Ryanairu. To je proste iná vec. K tomu slúži vlastne práve tá vládna letka, že na jednej strane hlavná úloha je byť schopný okamžite evakuovať všetkých občanov z ktorejkoľvek krízovej oblasti, kde sa tiež nikto nepýta, nič im nefakturuje za to. Jednoducho to je povinnosť štátu a zároveň slúži na štátnu reprezentáciu. A vy keď tam máte z 5 momentálne vysoko postavených štátnych predstaviteľov, 2 alebo 3, čiže tam bol zastupujúci predseda parlamentu, bol tam predseda politickej strany a zároveň minister vnútra a neviem, aký bol ešte celý ten zoznam všetkých predstaviteľov vlády, tak majú samozrejme so sebou aj adekvátny priestor pre ochranu a aj s tými všetkými vecami, čo robíte. A navyše v zásade si rátajte, že štandardná letenka je okolo 1000 tohto typu. Keď ako politik vlastne cestujete do Bruselu alebo kdekoľvek, tak je to okolo 1000, lebo to nemáte dopredu 2 mesiace kúpené, ale kúpujete to v posledných 24 hodinách, čiže tam vždy býva úplne iná cena. A to keď si celé zrátate do kopy, koľko ich naozaj bolo, tak od toho nákladu, ktorý ten let predstavoval na 2-hodinové lety, už taký rozdiel nie je, ak vôbec. Tých prešlapov, ktoré RTVS urobila za posledné obdobie, od vyhodenia redaktora, pretože sa rozhodol urobiť prenos z snemu najsilnejšej opozičnej strany, cez nepúšťanie podpredsedu strany Smer do diskusí, akým bol Ľubo Blaha, len preto, lebo im sa nepáčil ich názor. Keď sme sa snažili, aby sme mohli ísť vlastne diskutovať do silnej zostavy, tak bolo povedané, že tam muži nemajú prístup. A hneď po nás tam bol potom pán Lipšic. Čiže buď je to o tom, že to robili úmyselne, alebo tak strašne riadili tú televíziu, že si každý robil, čo chce. No tak to nie sú peniaze daňových poplatníkov určené práve pre takéto fungovanie a vyslovene hrubé vyosenie z pohľadu objektivity alebo vyváženosti. Bol to jednoznačný politický nominant pána Matoviča, pán Matovič sa tým chválil, pán Machaj to priznal, bol priamo volený parlamentom, čo sa roky nestalo. Jednoducho to je absolútne nesprávne, všetko je zlé z pohľadu toho riadenia. Netvrdím, že všetci redaktori, ale pochopiteľne je tam veľká časť ľudí, ktorí ich kvalitnú prácu bola práve spochybnená týmito politickými zásahmi. Čiže z môjho pohľadu to pôjde už len k lepšiemu. Já se možná ještě zeptám na to trestní oznámení na Jaroslava Naďe a vládu bývalou Eduarda Hegera, kterou avizovala teda včera ministerstvo obrany a váš státní tajemník. Co si od toho slibujete kvůli těm migům? Ja si od toho nesľubujem vôbec nič. Ale je nepochybné, že pán Naď kompletne zdecimoval vzdušnú ochranu Slovenskej republiky a podľa vyjadrenia právnikov mnohých ďalších to proste hraničí s trestnými činmi, čiže dáme orgánom činným v trestnom konaní príležitosť, aby sa k tomu vyjadrili a pán Naď namiesto toho, aby bol pokorný a povedal, tak som sa politicky rozhodol, tak toto je, obviňuje všetkých, že klamú a zavádzajú, že on mal nejaké štúdie, na základe ktoré všetko urobil a ukázalo sa, že žiadne štúdie nemal. To my nemôžeme tolerovať, že takýto kaskadér
ktoré celý svoj život postavil na jednom veľkom klamstve, sa tu snaží zničiť Slovensko z pohľadu obranných schopností. Tak ako, za to existuje nejaká zodpovednosť a myslím, že pán štátny tajomník urobil tlačovú konferenciu, kde to jasne prezentoval.